Dekadentné hrádky na zámku vyvrcholili týždennou kompletnou výmenou funkcií Jánošíka zo Šomlóni. Z Jánošíka bol gróf a z grófa zbojnícky kapitán, čo Brigita v alkoholickom opojení okamžite zmluvne podchytila a oštemplovala. Ďury chcel blesku rýchle využiť výhodu prostredia a zlapať nového zbojníckého kapitána Jonatána Arpáda Šomlóniho priamo na zámku. Čáky bol z toho úplne mešuge. O vlások sa nám podarilo ujsť. No v tábore to vrelo. Nedôverovali novému lídrovi a vôbec sa im nepáčila táto huncúcka rošáda. Zmeniť to mohli len previerky fyzickej zdatnosti, kde by Arpi demonštroval svoju silu a zdatnosť. Zúčastniť sa museli všetci. Aj slepý hrajnoha, ktorý vyfasoval ultrazvukovú píšťalku proti prekážkám, ktorá nefungovala. A tak sa Slotovčík podujal na pozíciu navigátora. Ja by som bežal pred hrajnohom a keď uvidím prekážku, breknem do gitary a až potom by uhol doprava.